A ideme teraz vybrať daň z luxusu Ksenii Rybákovej, pretože vidím, že má nejaký kvalitný mobil, takže vyberieme daň. Dobré ránko. Dobré ráno. No a teraz pravda, aj telefón, ktorý môže vyzerať luxusne, tak vlastne pri používaní rôznych aplikácií sa zrazu prestane luxusne správať, zahrieva sa a dokonca sa môže ešte aj sám vypnúť a reštartovať. A o tom teraz budeme hovoriť. Áno, áno. Treba povedať, niektorí ľudia sa zlaknú toho, keď sa im ten mobil zahreje, najmä pri takých aplikáciách ako prehrávanie videa alebo navigáciu, keď si pustím a ten telefón dlhšie beží, tak ono je to daň vlastne z toho, že chceme mať tenšie zariadenie, chce byť krajšie, chcú byť nejaké akože, aby sa nám lepšie nosili. A potom to vyzerá tak, že v podstate sa nám telefón zahrieva, pretože nemá aktívne chladenie. Hej, môže sa chladiť iba tým, ako v podstate je na vzduchu alebo podobne. Hej. Uh-huh. Niektorí mali také nápady, že keď je ten telefón veľmi prehriatý, že čo takto skúsiť ho dať na chvíľu do chladničky? Do chladničky, no to nie je veľmi dobrý nápad, najmä nie, keď napríklad sme na dovolenke a zabudneme ten telefón na slnku alebo niekde na palubnej doske auta, pretože tam je strašne vysoká teplota. Nie je dobré ho dávať do chladničky, pretože tak ako nám neprospieva taký rozdiel teplot, tak takisto ani zariadeniam neprospieva taký veľký rozdiel teplot. To je jedna vec. A druhá vec je, že ten telefón v tej chladničke sa zarosí a on nám vlastne môže poškodiť nejaké tie vnútorné súčasti alebo sa nám môže zarosiť displej a zostane nám tam nejaké také poškodenie. Pani Popišová, vy máte zvýšenú telesnú teplotu dnes ráno. Pani Ksenia? Pani Rybáková, pardon. Ale nie, tak čo keby bolo riešenie, to ja už som trošku ďalej, čo keby bolo riešením nosiť takýto prístroj so sebou a vlastne keď prídem na to, že ten telefón má vyššiu teplotu, tak vtedy ho vypnem a nechám ho na pokoji. No, bolo by to teda určite podľa mňa nepraktické, lebo k takému telefónu nosiť takéto zariadenie určite nie. Ale to, čo môžeme urobiť, keď už naozaj ten telefón je zahriatý, mm-hmm. tak teraz najnovšie modely už majú takú funkciu, že sa automaticky same vypínajú. Hej. Netreba ho prehrievať, treba ho nechať v podstate ako pri izbovej teplote vychladnúť samého. Hej. Čiže vlastne akože nedáva do chladničky, alebo nesnažiť sa nejakú ku klimatizácii alebo niečo tomu podobne, nechať ho vychladnúť sám, vypnúť všetky aplikácie, ktoré nám tam bežia a vlastne nechať ho takého, nech sa sám spamätá ten telefón. Ksenia, potrebujem jednu radu, ja keď telefonujem s niekým dlhšie ako 10 minút, áno, aj to sa mi stáva, s mojou svokrou niekedy aj 40 minút, normálne ten telefón mi horí, ja keď sa potom pozriem do zrkadla, ja mám bordové, spálené ucho, čo s tým, mám zlý telefón, alebo ja neviem, čo mám robiť. Kedy sa to už konečne dokáže nejaká spojitosť medzi závažnými ochoreniami a používania mobilných telefónov? No, ono je to, ako je to istý spôsobom čiastočne už by som povedala tak dokázané, ale samozrejme, že výrobcovia mobilných telefónov a podobne nechcú si to priznať. Hej. Odporúčam, pokiaľ dlho telefonuješ, tak potom sú také riešenia ako handsfree, hej, sluchadla, nebolí ťa ruka, nebolí ťa ucho a v podstate akože môžeš rozprávať samozrejme dlhšie. Ďakujem. Ďakujeme.